Za prítomnosti predsedu Zväzu penzistov Vojvodiny Milana Nenadiča, členov miestnych dôchodcovských organizácií z obce Kovačica a hostí z Belehradu a Nového Sadu v posledný februárový piatok uskutočnila sa výročná schôdza Kovačického obecného združenia dôchodcov. Po prerokovaní a schválení správy o práci a finančnej správy za minulý rok nasledovala druhá časť zasadnutia, v rámci ktorej zhromaždenie najprv odvolalo z funkcie doterajšieho predsedu Jana Petráka a potom na tento post vymenovalo Jana Koreňa, ktorý doteraz vykonával funkciu podpredsedu tohto združenia. Za mňa je to jedna veľká, veľká obaveza aj povinnosť v nasledovnom perióde. Robil som tu Kovačici pár rokov ako predseda penzistov, myslím, že to zvládnem. Za týchto 8 rokov, znamená, bol som 4 roky na poste podpredsedu obecného združenia a potom 4 roky na poste predsedu. Znamená, prvé 4 roky som sa učil o to, kto bol predo mňou. Potom som sa snažil sám, aby som urobil tak, ako sme založili organizáciu. Mal som 7 pomocníkov, znamená, všetci sme boli istí, ja som bol prvý medzi nimi, tak bolo ľahko. Boli aj problémy s niektorými, sú aj dnes problémy, ale naveky som sa snažil, ak mi niekto nechcel pomôcť a som ho zaprosil, tak som pekne zaďakoval a urobil som ja. Ja hľadím, aby sme našim dôchodcom pomohli čím viac v tomto ťažkom živote, aby ľahšie žili. Ako im budeme pomáhať? Budeme sa snažiť, aby sme cez naše orgány Zväzu penzistov Vojvodiny aj Srbska utýkali na našu vládu, aby sa trocha zlepšil materiálny položaj penzistov. Potom im budeme pomáhať, aby sme im všetko, čo môžeme zabezpečiť, najlacnejšie. Aby to bolo najlacnejšie cez ohrev, cez múku, cukor a všetky potreby za našich penzistov. To, čo je ale dôležité, i členovia zhromaždenia, i hostia, penzisti z Belehradu a Nového Sadu, sa pochválne zmienili o činnosti Kovačického obecného združenia dôchodcov v uplynulých rokoch. Predseda Zväzu penzistov Vojvodiny Milan Nenadiť podotkol, že toto združenie je jedno z mála vo Vojvodine, ktoré je aktívne takmer vo všetkých oblastiach. Doterajšiemu predsedovi, ako podotkol, to samozrejme lichotí, pokým nový šéf dôchodcovského združenia vytýčil snahu pokračovať v takejto činnosti aj naďalej. Bol by som neúprimný, keby som nepovedal, že mi to lichotí, alebo nelichotí, lichotí mi istotne, ale tam je uloženo dosť času a dosť snahy. Ja som spomenul najväčšie problémy, ktoré sa. A čo sa týka športu, kultúre, my sme v lani vydali jednu knihu penzistov. My sa budeme snažiť aj toho roku, aby sme penzisti, ktorí píšu básne, aby sme vydali aj toho roku jednu knihu. Budeme zúčastňovať sa všetkých závodeniach, lebo keď oni trénujú, prečo by sa nezúčastnili? Taktiež kultúre, chóre, aj to, aby nastupovali. Aby sa videlo, že robia, že sa snažia, aby boli dobrí speváci. Na zasadnutí vyznelo, že pestrá činnosť združenia bude imperatívom aj do budúcna. Čoskoro sa venujú prihláškam pre rehabilitačný pobyt dôchodcov v kúpeľoch, opäť pôjdu na olympiádu 3. veku, zúčastňovať sa budú na rozmanitých kultúrnych podujatiach, pre svojich členov budú organizovať lekárske vyšetrenia, tiež budú penzisti mať príležitosť užiť si dovolenku za výhodných podmienok. To, čo je ale pre penzistov najdôležitejšie, môžu si prostredníctvom združenia po výhodnejších cenách oproti maloobchodným objednať uhlie a drevo. Sú to iba niektoré z výhod, na ktoré penzisti majú nárok ako členovia obecného združenia, všetko so zámerom zlepšiť nelichotivé postavenie našich dôchodcov. Keďže iba 1215 seniorov sú členovia združenia z úhrnného počtu 4654 dôchodcov, koľko žije na území Kovačickej obce, zámerom nového vedenia bude vykonať aj nábor nových členov.